Nachádzame sa na 6. ročníku najväčšieho festivalu pracovných príležitostí. Priamo tu v kasárniach Kulturpark sa uskutočňujú Profesia Days. Tento festival ponúka účastníkom stretnutie sa s desiatkami zamestnávateľmi, uplatnenie vlastného potenciálu či spoznanie trhu práce. Profesia Days ponúkajú tým, ktorí si hľadajú prácu, osobný kontakt so zamestnávateľmi, čiže je to také bližšie, ako keď niekto si možno iba na internete pozera niečo o tej firme, tak tu naozaj sa môžu rozprávať s ľuďmi, ktorí v tej spoločnosti reálne pracujú, vedia im porozprávať o tom, aká je tam práca, koho hľadajú, aké benefity ponúkajú, ako vyzerá možno aj denný život na tej nejakej danej pracovnej pozícii. Pracuji v oblasti obchodu a momentálně tady jsou dva zástupci, Lidl a Kaufland. Já pracuji pro jinou konkurenční společnost jako vedoucí obchodu, tudíž jsem se přišel podívat, jak to funguje i u konkurence. Pre UniTV Miriam Rybárová.